Prasacia chrípka nepoľavuje ani vo svete. Prvé potvrdené prípady najnovšie ohlásilo Nemecko a susedné Rakúsko. Spojené štáty už zaznamenali prvé úmrtie. Smrteľný vírus dnes po prvýkrát potvrdili aj krajiny strednej Európy. V Rakúsku sa jeho prítomnosť potvrdila u 28-ročnej ženy z Viedne, ktorá sa nedávno vrátila z Mexika. Nakazení sú aj 3 ľudia v Nemecku, z toho 2 pochádzajú z Bavorska. Nie je dôvod na paniku, ale treba byť aj naďalej mimoriadne obozretný. Ak vypukne pandémia, obyvatelia dostanú po 2 vakcíny. Podľa nemeckých mikrobiológov je pravdepodobné, že počas najbližších dní počet prípadov vzrastie. Podľa nich sa však vírus šíri pomalšie, ako sa očakávalo. Prvou obeťou mimo územia Mexika je 23-mesačné dieťa z amerického štátu Texas. K krajinám, ktoré prijímajú rôzne opatrenia, sa pridal aj Libanon. Našu tradíciu zvítať sa boskom by sme si teraz mali odpustiť. V centre nákazy v Mexiku sa podľa posledných informácií situácia stabilizovala a počet potvrdených prípadov na prasaciu chrípku nepribúda. Natália Babincová, televízia Markíza.